musí aranžovať podľa... Ako je to? Áno, podľa seba. Inak, áno. Toto je aranžovacia plocha. Na ňu sa dávajú. Vidíte, toto sa dáva predničky. Predničky pre šťastie sa dávajú sem. Ešte pozor. Musím nájsť ešte jedno prasiatko. Prasiatko dobrú. Vidíte? Tak. Ojej! Rozpojilo. Aha, som nerozpojil. Niečko to dáme semhle. Dáme až na vrch pre šťastie. Najlepšie nejaké prasiačka. Fú. Nejaké. Srdiečko. Prasiatko. Vidíš? Už máme aj ďalšie prasiatko. Takže zase. Jedno prasiatko. Jedno malé prasiatko. Paskovi. No, tam sa užijame. A ide trge. Aha. Ja vám poviem, čo to bude. Vidíte? Tuto som sem dal len jednu, lebo tam je len jedna. Ja. Hľadáme všetko pre šťastie, hľadáme všetko pre šťastie, každý vie, čo som ja, a kto som ja. Tieto sa dajú zavesiť, tak tieto nebudeme ukladať na tácu. Áno? Áno, dobre. Tieto sa budú vešať, dávame sem. Áno, tie, čo sa tu nebude niečo robiť, tak dáme sem. Áno? Jesť, nie, alebo nemyslím dávať ako prianie, alebo vešať, proste niečo s ním robiť. Takže, zase niečo vyberieme. Sviečka, vidíte? Som zdobil ja sám. Aké bolo mliečko? Dobré bolo? Aké? Mňam. A kto ti urobil mliečko? Táta. Chutilo ti, áno? Tak poď dobre. Hijo, tam je koník, Hijo. A kto ti bude čítať koníka? Budeme čítať? Táta. Budeme čítať, dobre. Poď teraz, ideme dole a budeme čítať, poď. Ale ja nechcem koníka. Tak niečo iné si pozrieme. Poď ich dole, zober pohárik a dáme na linku, poď. Čo to je? Čo tam je? Čo tam je? Kto tam je? Čo tam je? Čo tam je? Tam je mliečko, pohárik mliečka, tak zober pohárik. Tam. A zober ho pekne na linku, áno? Áďa. A kto ho zobere? Adík? Áno, ty. Áno, čo tam je? Tam je auto. Tak daj pohárik na linku, choď. No daj pohárik na linku. Tak, daj pohárik na linku. Výborne, zatlieskaj si. Zatlieskaj si. Aj to si odlož. Odlož si, áno. Tam.
Výborne. Ty si šikovný. To je 500 pály. Tak, tam, áno. Výborne. Havo. Tam je havo, áno. Tam je havo. Čo si vyrobil, Denisko? Výborne. Tak, nalejvaj rybičkám vodičku, dobre? Tam si naber. A nalej rybičke vodičku. Tak. Výborne. Ako robia tie rybičky? Ako robia? Ako? Nie hav, to robí havino. Ústami ako robia. Tak. Výborne, dobre stačí. Ahova. Tam vodičku daj, tak dobre, výborne. Výborne. Ešte, krásne. Áno. Myslíš, že sú také, áno? A čo uspávajú oni? Dobre, Adík. Dáme rybkám papať? Vodičku dáme, už stačí vodičky, dobre, dáme papať. Áno. No, výborne. Dobre, daj takto. Posledné, daj. Výborne. Čo sa môže? No, tak Adík aj ty. Daj aj ty, dobre? Na tom sa môže aj brúsiť. Adík, nasyp piesok. Tam. Tam. Ružičku tak očistíme, ukáž. Otcovi na ruku, tak daj tam na ruku. Výborne. Tak dal si na ruku, áno? A zasmej sa teraz. A usmej sa mi. Tam teraz nie je nič. Chod tam, Adi, chod tam do piesočku, no. Bež. Už som to vysypal, už nemáme. Kde to je? To fuč? Aký kameň brúsiš zase ty? Ako brúsiš, Deny? Dá sa brúsiť, darí sa? Dany, pozor, nie na neho, poď na neho. Adík, poď sem. Denisko brúsi kameň, poď sem na chvíľku. Adík, ideme sa hrať s loptou, poď. Kto? Ty? Kto? Netrafíš ma. Netrafíš ma. Ale kde? Ale netrafíš. No, ja dobre utekám. Teraz, pozri, teraz takto idem. Tak strauč. Vedľa si išiel. Vidíš, vedľa to išlo? Vedľa to išlo? Vieš, kam to išlo? Ne? Tak pozri. Adi, kde máš lietadlo? Ale nie, tu je lietadlo, poď sem. Tu je dole. A Den ide strieľať. Poď. No Deny, strieľaj. Poď za lietadlom, Adik. Pomaly. Pomaly. Tam si dal ten jeden náhoj. Tu je v ruke, tu mám v ruke. Tak beď, alebo ťa trafím. Ty ma netrafíš, Dany. Netrafíš. Adi, pozor. Čekaj.